Čo je Európska únia pre mňa? Na epise sme sa učili o Rakúsku-Uhorsku ako o žalári národov. Ak teda Rakúsko-Uhorsko bolo žalárom národov, čo je Európska únia? Koncentračný tábor pre národy. Žiada sa tu prirovnanie k Titaniku. Kapitán Titaniku je naša vláda, ktorá nás úmyselne naviedla na ľadovec. Média sú kapela, ktorá sa nám snaží nahovoriť, že všetko je skvelé a čoskoro zahrajú tie najlepšie hity. Naši politici sú boháči, ktorí sa zachránili na člnoch aj so svojím majetkom a kričia na nás, aby sme len zostali v lodi a že nám nikdy nebolo lepšie. Stredná trieda sú hamižní cestujúci, ktorí dúfajú, že keď najbohatší cestovatelia odišli, možno sa raz nasťahujú oni do ich luxusných kajút. Bežní obyvatelia sú kuriči v podpalubí, ktorí prihádzajú uhlie do kotla. Východní Európania sú tí, ktorí chcú aspoň skočiť do mora a zachrániť sa na kuse nábytku. Obyvatelia západnej Európy sú tí, ktorí prihádzajú do kotla uhlie s vodou a pritom demonštratívne popíjajú slanú vodu, aby tým zaostalým východoeurópanom ukázali, že slanej vody sa netreba báť. A migranti sú voda, ktorá do lode vteka najskôr cez veľkú trhlinu a neskôr už aj z vrchu a zo spodu. Voda, ktorá pre nás všetkých znamená smrť. Európska únia je Titanic, ktorý sa už zlomil na dve časti. Jedna časť bude klesať pomaly a druhá časť rýchlo. Ale obidve klesnú pod vodu. V4 je najväčší záchranný čln a Fico je zmrt, ktorý v tom člne robí dieru, aby nás presvedčil, že najlepšia vec, akú môžeme v tomto momente spraviť, je prestúpiť na tú rýchlo klesajúcu polovicu Titaniku. A Rusko? Rusko je najbližšia loď v okolí. Možno to nie je najlepšia loď na oceáne a tiež do nej teče, ale zachytila naše záchranné volanie a ide tým správnym smerom.